Niekedy sa stane, že náš život zrazu nevyzerá úplne tak, ako chceme, aby vyzeral. Alebo sa začnú diať veci, ktoré sme si nepredstavovali, že tam budú. Alebo prichádzajú veľké zmeny. Prichádzajú, čo ja viem, zo strednej školy, prechod na vysokú školu, z vysokej školy, prechod do práce, z práce prechod do manželstva, alebo v manželstve prichádzajú deti. A toto všetko sú veľmi veľké zmeny. A veľakrát sa stáva, že my máme nejaké predstavy a zrazu narazíme na tú realitu, ktorá vyzerá inak. A pohne to s našim vnútrom. A niečo sa tam deje. A prichádzajú aj prvé väčšie sklamania. Niekedy možno pracuješ poctivo, ale nedostal si odmenu, ktorú si myslel, že si jej hodný. Možno, že zisťuješ, že manželstvo nevyriešilo tvoju samotu. Alebo že vzťah nevyriešil tvoju samotu. Alebo že materstvo, hoci sa na ňo tešíš, tak v konečnom dôsledku nachádzaš svoje dno. A nachádzaš miesto, kde si myslel, že pôjdeš zo sily a zrazu zisťuješ, že ideš vo svojej slabosti. Možno sa dokonca stalo aj to, že človek, ktorému si dôveroval, ťa sklamal. Alebo spoločenstvo, ktorému si dôveroval, ťa sklamalo. Že miesto, ktoré malo byť bezpečným miestom, zrazu pre teba nebolo bezpečným miestom. Možno si sa modlil a neprišlo uzdravenie. Možno si sa modlil a neprišla zmena. A možno si sa rozhodoval najlepšie, ako si vedel, a aj tak tá situácia nedopadla dobre. A možno všetky tieto situácie alebo okolnosti, ktoré sa nám dejú, tak niekedy máme pocit, že nás tak zahalia. Že nás dajú do takej temnoty. A môžeme to tak spoločne si nazvať, že sa zrazu ocitneme v takej noci. A tá noc môže pre nás vyzerať rôzne. Každý zažívame nejaký iný typ tejto noci. Možno, že takéto obdobie ste ešte nemali také intenzívne. Možno vás ešte len čaká. A možno, že práve, že každý máte nejakú skúsenosť s takouto nocou. A to je tá realita, kedy možno niekedy aj naša predstava o Bohu je zrazu narušená, alebo naša predstava o nás, alebo o ľuďoch. A veľakrát to, čo sa stane, alebo to, ako reagujeme, keď táto noc príde, je, že zrazu sa pýtame, že kde nastala chyba? Čo som spravil zle? Ako to, že som vyšiel z tohto požehnania? Ako to, že sa mi nedejú dobré veci? Veď slúžim, veď som s Bohom, modlím sa. Ako to, že tento život je tak ťažký? Ako to, že sa mi dejú takéto veci? A veľakrát naša predstava o tom, ako vyzerá duchovný život, je ako keby mal byť stále iba deň. Že je to požehnanie, je to pokoj, všetko svietí, všetko dáva zmysel, všetko ide hladko, tak ako by sme chceli. Myslíme si, že Boh stále nám bude odpovedať, že stále budeme jasne počuť, že stále budeme vedieť, kde máme ísť. A zrazu, keď to nie je, keď sa zrazu ocitneme v modlitbe, kde máme pocit, že Boh mlčí, tak to je tá naša noc. A to, čo prvotne chceme spraviť väčšinou, je, že čo mám spraviť, aby som z tejto noci rýchlo odišiel. Čo mám spraviť, aby som to nejak prebil. Väčšinou to chceme prebiť, prebojovať, prosto prejsť rýchlo cesto, aby už bol ten deň, aby už znovu som bol v požehnaní, aby znovu už som mal ten pokoj. Avšak niekedy tá noc nie je narušením dňa. Ale noc je súčasťou toho kolobehu 24 hodín. Toho dňa teraz, keď si vezmeme deň ako deň, obsahuje deň, ktorý prináša aj svetlo, ale obsahuje aj noc, ktorá má v sebe istú tmu. Teraz nemyslím temnotu, ktorá by bola od zlého, lebo veľakrát pri noci si noc spájame ako keby so zlým. Že je to nejaké miesto boja. A môže byť. Môže byť aj toto, ale niekedy je to iba noc, ktorá je súčasťou. A neznamená to hneď, že sme zišli z cesty. To, že máme pocit, že Boh je vzdialený, že prestal hovoriť, to, že není naplnená naša prosba, alebo že sme sa ocitli zranení od ľudí, to ešte nemusí znamenať, že sme zišli z cesty. Pretože noc neznamená, že Boh tu nie je. My si veľakrát to spojíme, že keď Boha nepočujem, on tu není. Ak Boh mi nehovorí, on sa vzdialil. Noc je nevyhnutná v našom duchovnom živote. Je nevyhnutná. Pretože práve v noci zisťujeme a učíme sa rozoznať Božiu prítomnosť iným spôsobom. Inak, ako sme ju zažívali cez ten deň. Inak, ako si zažíval Boha vtedy, keď sa všetko dobre lialo na teba. A práve v tejto noci sa deje niekedy oveľa viac, ako si myslíme. Že my niekedy chceme ujsť z tej noci, aby sme teda vošli do toho života požehnania, ale veľakrát v náročných situáciách je práve miesto najväčšieho rastu. Avšak veľmi záleží od toho, akým
spôsobom cez tú noc prechádzame. To je to, čo určuje, čo z tej noci si odnesieme. Ja, keď sa pozerám spätne na môj život, tak to len potvrdzujem, že obdobia, ktoré boli absolútne najnáročnejšie, ma v konečnom dôsledku a s odstupom času, už to môžem vidieť, ma posunuli úplne najďalej. Úplne najviac ma priblížili k Bohu. A neboli to tie miesta, ktoré inokedy si myslíme, že teraz je ten človek blízko pri Bohu. No nie. Veľakrát to je práve v tej noci. Práve na tých miestach, ktoré nás istým spôsobom lámu. Noc sa môže stať svätým pozvaním do prehlbenia lásky. Do prehlbenia tvojho vzťahu s Bohom. Pretože sa zrazu dostávaš na miesto, kde miluješ bez ohľadu na to, čo dostávaš späť. Lebo sme veľmi často zvyknutí na to, že veľmi ľahko sa miluje v spoločenstve, kde všetci sú k tebe milí. Veľmi ľahko sa miluje v rodine, keď všetci sú milí. Ale naša láska sa začne rozpínať a rozširovať aj v tých situáciách, kde to práve že nie je úplne jednoduché. Kde práve možno nedostávaš späť to, čo by si čakal. A práve toto je to, čo Boh chce veľakrát spraviť. V tom období, keď sa ocitneme v noci. Že je to pozvanie. Poď hlbšie. Poď hlbšie. Neznamená to, že Boh ak keby zmizol. Mne sa veľmi páči, neviem, čítali ste niekto Narniu? Naša Ema miluje Narniu. Žili sme ňou minulý rok. Vieme ju skoro naspamäť. A až si pamätáte, tak myslím, neviem, či to nebola druhá kniha, teraz ja ju naspamäť neviem, ale v Narnii sa Lucy stretne s Aslanom a povie mu, že si väčší. A Aslan jej hovorí, že každý rok, ako narastieš, sa ti budem zdať väčší. A toto je to, čo sa musí diať s nami. A čo sa deje s nami. Pretože to, čo v noci veľakrát zomiera, je naša malá predstava o Bohu, ktorý je oveľa väčší. A tá noc musí s nami spraviť práve to, že budeme vidieť širšie, že budeme vidieť viac.